Čaute, vás tu vítam pri ďalšom videu a v dneskejšom videu skúsime si vyrobiť malý sliz. Dopustme sa aj do toho. Budeme k tomu potrebovať misku, lyžičku, zubný krém, lepidlo a múku. Takéto lepidlo nemusíte používať, len ja také používam, lebo iné nemáme doma. No, už ho musíme robiť, lebo dúfam, že sa nám veľmi podarí. A som zabudol, že potrebujeme ešte k tomu toto tu. No, pustíme sa už aj do toho, lebo už neviem, jak dlho tu. No, zatiaľ to vyzerá takto. Som tam zatiaľ iba pridal trocha múky, zubnej pasty, a trocha tohto, jak sa to volá, no, to ukážem, bo som najrýchlo zabudol. No zatiaľ to bez lepidla vyzerá takto. Ešte som tam nepridal lepidlo, lebo jak som sa na to pozeral, ako to mám robiť, tam akože posledné pridávali to lepidlo. No ja som to trocha inak urobil, pridal som tam trocha vody, tam to nenapísalo, ale skúsil som to s vodou, čo keď to vyjde lepšie. Zatiaľ to musí trocha postať, no zatiaľ sa trocha aj porozprávame, že aké by mali byť ďalšie. No prešli sme tu k vianočnému stromčeku a ja by som si tak myslel, že by ďalšie video už mohlo, že bude zase o agamách, hlavne s agamami a potom bude hlavne s mačičkami a tak ďalej, tak ďalej. V hranie s agamami sa pozrieme, že jak nám vyšiel ten náš sliz. No zatiaľ nám to veľmi pekne nevyzerá. Vyzerá to zatiaľ takto. No uvidíme, že v ďalšej sérii hranie s agamami, že jak nám to vyjde. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like alebo odber.